Vážení kolegovia, vážené študentky, vážení študenti, milí priatelia. Dovoľte mi, aby som na pôde Evanjelickej bohosloveckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave srdečne privítala pani profesorku, inžinierku architektúry Janku Krivošovú, PhD. Významnú slovenskú architektku, pedagogičku, odborníčku na dejiny architektúry a sakrálne stavby a tiež výtvarníčku. Architektúru vyštudovala na Slovenskej vysokej škole technickej v Bratislave. Počas svojej dlhoročnej, odbornej a vedeckej práce sa venovala slovenskej ľudovej a sakrálnej architektúre, ochrane kultúrneho dedičstva i výtvarnej tvorbe. Je držiteľkou viacerých ocenení. Medzi nimi spomeniem cenu Európskej únie umenia za celoživotný prínos odbornej a umeleckej prezentácii dejín kresťanstva v Európe. V prestížnej ankete Slovenka roka v roku 2018 sa stala víťazkou v kategórii Veda a výskum. Svojimi aktivitami je spätá aj s prostredím našej evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku. Je autorkou niekoľkých oltárnych obrazov a výtvarných diel, ktoré sa nachádzajú vo viacerých evanjelických kostoloch na Slovensku. Jedným z nich je aj známy obraz v Malom kostole na Panenskej ulici, ktorý sme vybrali aj na plagát k dnešnej prednáške. Známa je ako autorka publikácie Evanjelické kostoly na Slovensku, ktorá približuje bohatstvo a hodnotu našich evanjelických chrámov. Rovnako je autorkou aj výtvarných podkladov k projektu Vyšívaná reformácia na Slovensku, venovanému 500. výročiu reformácie, v rámci ktorého ženy v seniorátoch našej cirkvi vytvorili 16 obrazov gobelinovou technikou. Pani profesorka Janka Krivošová je dnes už na dôchodku. O to viac si vážime, že aj napriek zdravotným obmedzeniam predsa prijala pozvanie a prišla medzi nás, aby v rámci kurzu Cirkevná agenda slovom aj obrazom priblížila históriu evanjelických kostolov na Slovensku. Teší ma, že záujem o jej prednášku prejavili aj študenti, ktorí tento kurz aktuálne nenavštevujú. Zároveň si vás dovoľujeme informovať, že prednáška bude zaznamenávaná formou audio a videonahrávky pre archívne a vzdelávacie účely Evanjelickej bohosloveckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Vážená pani profesorka, udeľujem vám slovo. Keďže sa Turci približovali a už pod Viedňou, pod viedenskými opevneniami začali kopať priechody, alebo teda usilovali sa poddolovať, aby sa do Viedne dostali popod opevnenie, pretože to opevnenie bolo monumentálne, to sa nedalo dobiť. Tak si Leopold uvedomil, že hoci tieto veľké tresty a tieto veľké horory s galejami boli, tak roku 1681 si uvedomil, to bolo ten 74. boli tie súdy prešporské, že na spoluprácu alebo že na dobitie alebo zvíťazenie nad Turkami potrebuje aj protestantov. Mnohých už nebolo, lebo odišli, ale to nebezpečie bolo obrovské, lebo Leopold už utiekol aj z Viedne, lebo sa obával, že ak sa Turci dostanú a zajmú ho, tak teda to bude koniec kráľovstva a bude to bude pohroma pre Európu. Turci si dali za cieľ, že dobijú Zlaté jablčko. Zlaté jablčko je jablčko, ktoré je na špici Štefánskeho domu. Ale niekde sa hovorí, že to bola vôbec celá Viedeň, toto zlaté jablčko. Takže na tento rok
1681 zvolal do Šopronu snem a pozval tam aj všetkých protestantov s tým, že ich požiadal, aby spolupracovali na oslobodení aj Viedne, aj Európy od tohto veľkého tureckého nebezpečenstva. No a ako takú malú úlitbu, by som povedala, dostali povolenie postaviť si v kráľovských mestách a v každej župe po 2 kostoly. Po 2 kostoly, čiže okolo 35 kostolov bolo možné postaviť. Ale tie kostoly, teda to smeli si postaviť nekatolíci, protestanti. No ale tie kostoly mali podmienky, že sa museli postaviť od jary do zimy, museli mať stavebné takéto obmedzenia, že smeli mať základ len na 1 stopu, že nesmeli byť v meste, museli byť za mestom alebo na okraji. A keďže nebolo toho času veľmi veľa, tak sa evanjelici rozhodli, že kostoly sa nebudú stavať murované, ale drevené zväčša, hoci aj murované boli, lebo na prípravu takéhoto niečoho by bolo treba veľmi veľa času a na to vlastne nebolo kedy. O tie kostoly veľmi stáli, pretože ľudia boli bez tých kostolov nešťastní. Napríklad v Bratislave, keďže mali odobraté tieto kostoly, sa stretali iba na cintoríne, ktorý bol na Jakubskom cintoríne, ktorý bol tam, kde dneska je kostol Svätej Trojice. Tam sa stretali za každého počasia, pretože kostol im zobrali. Kostoly 2 im zobrali, lebo aj slovensko-maďarský zbor si postavil kostol, dneska uršulínsky. Ten veľký kostol bol nemecký, lebo v Bratislave boli na 3 národnosti, vždycky vlastne, aj v mnohých európskych mestách, v mnohých uhorských mestách boli tieto 3 národnosti, takže naozaj stavali sa takto nezávisle na sebe. No a tieto kostoly sa stavali z dreva aj preto, že vlastne za tú sezónu nebolo možné postaviť murované kostoly, pretože to bolo nereálne. Bolo treba vôbec dopredu pripraviť drevo, nechať ho vysušiť, urobiť také prípravy, aby sa to od jary do adventu dalo poskladať. No a tak vznikli viaceré. Dodneska sa nám zachovalo 5. Toto povolenie teda a tieto reštrikcie dostali meno artikuly a preto sa týmto kostolom, ktoré vtedy vznikli, hovorí artikulárne. Toto je artikulárny kostol, ktorý stál v Bratislave na mieste dnešného malého kostola. Toto je kostol, ktorý má prízemie murované, ale potom všetko už je drevené. To je kostol, ktorý stál v časoch, keď tu bol rektorom Lícea Matej Bell. Aj z neho bol pochovávaný z tohto kostola. A aby neprevýšila strecha okolité domy, tak museli postaviť takéto lomené strechy, ktoré im robili veľké problémy, pretože vlastne tie technické problémy so zatekaním sú vždycky veľmi veľké.
to je, tak toto je kostol, ktorý sme tu mali predtým. Ďalšie artikulárne kostoly boli postavené na Orave. Toto je kostol v Leštinách. Toto je kostol v Istebnom. Na tieto kostoly boli vybraté také nevhodné pozemky, že sa to v podstate ani postaviť v tom svahu veľmi nedalo. Ale komisári kráľovskí určili a nebolo možné urobiť nič iné, len teda poslúchnuť a radšej postaviť ako nie. Dodneska našťastie stoja, hoci naozaj s veľmi veľkou starostlivosťou. Keďže tí naši nemali dosť. Áno? Ja som sa chcel opýtať, že či to musel byť 100% drevený kostol. Prosím? Som sa chcel opýtať, že či to musel byť vždy drevený kostol, alebo existoval nejaký priestor, že aspoň kamenný základ, alebo aby bola časť kostola kamenná. No, kamenný základ mohol byť na tú hĺbku jednej stopy. A keď sa robila kolaudácia, tak komisári prišli a odkopali, či naozaj. A keby, tak to museli zbúrať. To boli veľmi, veľmi prísne predpisy a radšej ich rešpektovali, ako by mali sa proti tomuto búriť. No a keďže vlastne peňazí nebolo a snažili sa predsa len nejaké tie kostoly vytvoriť, tak toto je ešte zachovaný kostol v Bystrickej župe Hronsek, ktorý je postavený veľmi zaujímavým spôsobom. Hovorí sa, že prišli na to zo Švédska lodiari, ktorí pomohli so stavbou tohto kostola a preto má vlastne túto konštrukciu, toto kríženie trámov, ktoré vlastne robia konštrukciu toho celého, lebo ostatné je už len dosková výplň. A tento kostol je veľmi zaujímavý v mnohom. Dodneska sa nepodarilo vypátrať, akí majstri to prišli a kto to bol, ale je pozoruhodný tým, že má aj tieto striežky, ktoré chránia drevo pred dažďom a pred tým, aby to vydržalo čo možno najdlhšie. No a v interiéri je zaujímavý ešte aj týmto, aby ľudia dobre počuli, lebo to bola dôležitá vec, že kázeň bola dôležitá preto, aby všetci naozaj boli toho účastní. Takže chóry boli uspôsobené tak, že sa dvíhali takýmto amfiteatrálnym spôsobom. A pri tomto kostole sa opovážili také veci urobiť, čo je až neuveriteľné, že vlastne vytvorili takéto klenby, ale uprostred na tom krížení je plochý strop. Čo je veľmi, veľmi zaujímavé a naozaj aj do tohoto kostola naozaj má on veľmi veľkú kapacitu, až človek žasne. Ďalším kostolom je druhý kostol, ktorý stojí na mieste predchádzajúceho v Kežmarku. V Kežmarku mali menší kostol, ktorý nedostačoval, a tak ho teda zbúrali a na jeho mieste postavili tento kostol. Aj tento kostol má také vplyvy severanov alebo lodiarov, pretože má tieto kruhové okná. Tu na vlastne krčme pristavali tento kostol a je v tom vlastne pozoruhodný. Ujal sa toho
jeden výnimočný staviteľ, tesár Juraj Müttermann, ktorý vytvoril kostol tak, že vo vnútri sú klenby, celý ten priestor je zaklenutý a je takto bohato pomaľovaný, ale to, čo je na tom kostole pozoruhodné, navyše. Aby som bola presná, že Luther sa vyslovil, že existujú len tie dve sviatosti. Večera Pánova a Krst svätý. A všetko ostatné je ľudský výmysel. A tu na to vidíme úplne jednoznačne, že centrom je tá krstiteľnica a vlastne oltár s kľakátkom. No ale Juraj Müttermann, to ešte na takých pôdorysoch uvidíme. A toto je najväčší kostol, ktorý bol postavený už vlastne neskôr v roku 1776. A to je kostol v Paludzi, ktorý má tiež krížový pôdorys a postavil ho tesár Jozef Lang, ktorý písať nevedel, podpísal sa 3 krížikmi. Všetky tieto, takýto je to obrovský kostol, ktorý preniesli na miesta, ktoré už nezaplaví Liptovská Mara, lebo stál na mieste, ktoré malo ísť pod vodu vo Veľkej Paludzi a je naozaj obrovský, mierne je sklonený, asi 1,30 m je sklonená tá podlaha a do dneska sa uvažuje o tom, či to on nevedel, alebo to urobil zámerne a že teda vďaka tomu tá podlaha nezhnila, lebo nemohla sa udržať voda, vytieklo to. Takže je to priam tesársky a drevársky zázrak tento pán, tento Juraj Müttermann. Samozrejme, všetky kostoly museli stáť bez veže a tie veže, ktoré tam už sú pristavané, tie sú podstatne neskoršie. Pretože jeden z bodov, jeden z artikulov bolo, že tie kostoly nesmú mať väžu, nesmú mať vchod zo strany obce, dediny, mesta, ale naopak, že vlastne tých obmedzení bolo naozaj strašne veľa. No a tu vidíme, aké tie kostoly sú. Prišlo sa na to, že my už nepotrebujeme smerové kostoly, lebo ten priestor je celkom iný a celkom ináč. No a toto sú 2, ktoré sú v tom svahu postavené, ale že ten priestor je zaujímavý vtedy, keď vytvára ktorý je vytvorený na pôdoryse gréckeho kríža. Takže vlastne tá priečná loď akoby to celé, proste vytvorí sa ten grécky kríž. Na týchto 2 oravských to tak veľmi nevidno, ale už potom tie ďalšie, čiže tento Hronosek, kde sú tie klenby a Kežmarok, ktorý je ešte väčší, tak tam je naozaj možné vidieť ten pôdorys gréckeho kríža. Juraj Müttermann bol veľmi vynaliezavý človek, pretože vlastne tento obrovský priestor podoprel takýmito 4 stĺpmi z tisu a vďaka tomu mohol vytvoriť obrovský klenutý priestor, ktorý by inakšie nebolo možné dosiahnuť.
a vznikli mu takéto priestory, ktoré vlastne využil na to, aby sa tam zmestilo také veľké množstvo ľudí, pretože sa tam zmestí 1600 veriacich. To je neuveriteľný priestor a naozaj si myslím, že musíme obdivovať, čo títo ľudia dokázali. No a prichádzame do 18. storočia k osvietenstvu a k osvietenskému panovníkovi Jozefovi II., ktorý bol síce veľmi rozhľadený a veľmi otvorený aj novým myšlienkam a v tomto čase aj osvietenská literatúra bola bohatá. Takže Jozef II. Si uvedomil takú dôležitú vec, že vlastne ak chce mať v národe pokoj, tak musí mu dovoliť, aby ľudia boli tak veriaci, ako si to prajú. Bol totiž vo Francúzsku navštíviť svoju nešťastnú sestru Máriu Antoinetu a videl, aké nepokoje sa tam chystajú a ako to vlastne môže zle dopadnúť. A že teda treba sa o ten národ zaujímať a treba mu aspoň v niečom povoliť. A treba aspoň ukázať kus dobrej vôle. Jozef II. Bol naozaj mimoriadny panovník v tom, že síce jeho matka Mária Terézia bola tvrdá a bigotná katolíčka a jeho starý otec Karol V., jej otec, bol ešte zanietenejší katolík a prenasledoval evanielikov veľmi, tak Jozef II. Prišiel na to, že takto sa ďalej nedá a že teda je treba urobiť nejaké reformy. A jedna z tých jeho reforiem bol vydaný tolerančný patent. Tolerančný patent, ktorý znamenal, že aj niekatolíci si budú môcť postaviť kostoly. A teda tí niekatolíci boli evanjelici, reformovaní aj Židia. A že bolo možné teda im dovoliť, aby vlastne mohli mať svoje stánky. Ale nebolo to ani toto jednoduché, lebo tolerancia ešte neznamená to, že sme si sebe rovní, že môžeme všetko. Vôbec to neznamená toto. Tolerancia znamená len, že ja vás strpím. To je vlastne také povolenie, že áno, môžete, ale nemôžete všetko. Takže vaše kostoly nesmú mať väžu, nesmú mať zvony, musia stáť neviditeľné na konci alebo za hradbami, alebo naprosto nevyzývajúce, nepriťahujúce. Musia mať vchod zozadu a nie spredu, nesmú byť príťažlivé pre nikoho. Naopak, treba ich zúfalo hľadať, lebo to nie je naše náboženstvo. Naše náboženstvo je to katolícke a vy musíte poslúchať. Toto je tolerančný patent. To nie je rovnocenné. Akokoľvek my to už dneska nejako tak preceňujeme, že to bolo veľmi veľké víťazstvo, až také veľké víťazstvo to zase nebolo.
Preto sú tie kostoly veľmi mnohé postavené tak, že potom dodatočne sa im pristavovali tie veže, lebo tie kostoly, tie veže a zvony potrebovali. To darmo to nie je kostol, ak teda tieto atribúty nemá. No a Jozef II. Dokázal toto, dokonca urobil ešte aj ďalšie patenty, ktorými reformoval poľnohospodárstvo, urobil mnoho pozitívneho pre život krajiny, to je pravda, ale jeho panovanie tiež trvalo iba 10 rokov a potom vlastne nasledovalo také obdobie, ktoré nebolo veľmi vľúdne, by som povedala. No a teraz prichádzame k takému niečomu, čo je veľmi zaujímavé. V Sasku, v Drážďanoch, ktoré boli veľmi... Sasko bolo evanielické celkom jednoznačne a myslím si, že v mnohom aj takým predvojom v Sasku na malinkom námestí, ktoré bolo vlastne trhom, dostal nemecký architekt, veľmi múdry architekt, veľmi zdatný architekt, šancu postaviť kostol, ktorý by bol takým symbolom protestantstva. Akoby pandant toho kostola, toho svätého Petra v Ríme. No a toto malinké priestranstvo, ktoré naozaj bolo nie dosť veľké na to, aby z toho mohol byť velikánsky kostol, využil Georg Bär veľmi pozoruhodným spôsobom. Asi to bol geniálny architekt, geniálny človek, mal veľkolepé nápady. Takže vlastne on postavil takýto vertikálny kostol, ktorý má takýto interiér. Úchvatný interiér, pretože celý interiér naplnil toľkýmito chórmi, aby sa tam zmestilo strašne veľa ľudí. A všetko podstatné sústredil do jednej takejto veľkej zvislice, do takejto vertikály. No a radom tu nám máme krstiteľnicu, tu nám máme oltár, nad tým je kazateľnica a ešte nad tým je chór. A táto velikánska taká kumulovaná zrastlica sa stala akýmsi neskorším symbolom a opakovaným nápadom, ktorý sa začal opakovať aj u nás. Tento kostol urobil naozaj veľmi veľkú, čo ja viem, rýhu v histórii stavieb evanielických kostolov. Možno dobre viete, že počas druhej svetovej vojny dostal zásah a že vlastne bol veľmi zbúraný tak, že nestal kameň na kameni. A pred ním stála socha Lutera. A tento kostol po tom vyrovnaní, keď sa spojilo Nemecko jedno s druhým a keď sa akosi prestalo trestať za tú vojnu, ktorú vykonalo, keď už tento kostol nemusel byť svedectvom toho všetkého zla, čo Nemci napáchali a tých hrôz, ktoré narobili, tak sa Nemci rozhodli, že z tých zachovaných kameňov
postavia ten kostol znova. A tak sa v Drážďanoch robila dokonalá, povedala by som, prehliadka každého jedného kameňa a identifikovali sa, kde tie kamene mohli stáť. To bola neuveriteľná práca, ktorú oni dokázali, pretože niektoré boli obhorené, pretože vlastne tá druhá svetová vojna, a doplnili ich takými kameňmi, ktoré teda už nebolo možné nahradiť. A tento kostol vzkriesili. To je niečo neuveriteľné. Keď sa dostanete do Drážďan, tak vrelo odporúčam, choďte, má úžasnú akustiku. To je neuveriteľný priestor a naozaj tento a ešte pod ním je velikánsky priestor, ktorý je vlastne tiež koncertný. To je taký súterén, ktorý počas vojny slúžil ako taký bunker pred bombardovaním. Takže on má veľmi veľkú históriu, tento kostol, a naozaj každému prajem, aby k tomu, aká je tá história kostolov a aké veľké vynálezy existujú, aby to videl na vlastné oči. To je fantastické. No a my sme sa, pravda, že poučili, keď sme už dostali konečne povolenie, aby náš zbor mohol postaviť kostol, tak vlastne tá nemecká časť zboru dala žiadosť k Márii Terézii a Jozefovi II. A v roku 1776 bol postavený tento kostol. V 74. dostal úlohu Matej Valch, staviteľ, žiadny architekt, staviteľ, ktorý urobil projekt. Ten projekt bol menší, mal jeden chór. Na konvente mu ho roztrhali a povedali, že takto nie, to musí byť väčšie, to je málo a musí byť veľkolepejší. A musí sa podobať na kostol, ktorý nám odobrali, ten, ktorý je v meste. No a do mesiaca bol Matej Valch hotový s projektom. A ten kostol sa išiel realizovať, aj sa zrealizoval, aj je takýto, aký je. A keď si pozriete ten, ktorý je na tom námestí, tak tiež má tu na 5 osí a na boku má 4 osy, tak ako ten, ktorý je na tom námestí, ktorý bol odobratý. Tu na to dobre môžeme vidieť. Tu je kostol, ktorý je dnes už jezuitský, ale pôvodne evanielický, a tu je ten dnešný náš. Takže oni sa v mnohom podobajú, a keď sa dostala Mária Terézia do Bratislavy a uvidela túto obrovskú strechu, tak bola nesmierne rozčúlená a pobúrená, že vlastne aký obrovský kostol si tí evanjelici trúfli postaviť. Takže naozaj je to úžasné dielo, a len čo sa dokončil tento kostol, tak si hneď aj slovensko-maďarský zbor žiadal, aby mohol postaviť kostol. No a tak vznikol ten malý kostol, ktorý dneska vlastne slúži ako druhý kostol. Zbor slovensko-maďarský bol vždycky menší, ako bol ten nemecký, lebo Nemcov tu bolo naozaj neuveriteľne veľa. Veď vlastne to bolo centrom
Uhorského kráľovstva, tak to je jasné, všetky úrady, všetky veci, keďže z Budapešti a z Ostrihomu muselo všetko újsť pred tými Turkami, tak pravda, že všetko sa usídlilo tu za Dunajom, ktorý bol veľkou bariérou a nebolo možné ho len tak ľahko prekročiť túto prirodzenú bariéru. No a tu máme tento náš interiér a vlastne odvolávku na toho Georga Béra, že teda naozaj máme tu na ten oltár a kazateľnicu nad ním, čo je teda inšpirácia z tých drážďanských, teda z toho drážďanského kostola. A vidíme, ako ten Matej Valch využil tieto priestory výborne a ako to naplnil. A ešte poviem, aj on je plný, aj tento kostol je plný symboliky. Tu nám máme 3 klenby, tu nám máme tiež 3 klenby, takže tá trojica sa opakuje. Títo všetci majstri sa usilovali, aby zachovali takú tú vernosť protestantizmu a reformácii, aj pri tom, že sa vlastne usilovali vytvárať veľkolepé priestory. Tento kostol je výnimočný tým, že má fantastickú akustiku a pritom ani neviem, ako sa to tomu Matejovi Valchovi mohlo podariť, lebo dáke také výskumy, školenia o zvukoch a o akustike nemohol mať. Ale je to teda naozaj úžasné. No a takéto kostoly sa potom už stavali vo viacerých mestách a majú tieto všetky veci také spoločné. Toto je v Banskej Štiavnici, kde teda tamojší mešťania venovali dva obytné domy na to, aby vytvorili priestor pre stavbu kostola, lebo v Banskej Štiavnici im zobrali 4 kostoly. Jeden, ten, ktorý je na námestí, bol slovenský, 2 boli nemecké, 1 bol maďarský. Takže takto radom v Kremnici takisto. Tých kryút alebo tých udalostí by bolo hrozne veľa ešte na spomínanie. Toto je v Banskej Bystrici kostol, ktorý je tak ďaleko za hradbami, že máte problém ho vôbec nájsť na Lazovnej ulici, ale je teda naozaj parádny a už je klasicistický, už vidíme tie klasicistické črty, veľmi prísne formovaný a zase výborná akustika. Toto je asi jeden z najväčších kostolov evanjelických, ktoré vznikli v tomto tolerančnom období. To je Levočský kostol, ktorý dlho Levočania nemohli postaviť, lebo si postavili hlavu, že keď im zobrali kostol svätého Jakuba na námestí, tak oproti tej radnici musia mať aj oni kostol, lebo ich artikulárny kostol bol za hradbami smerom v takom svahu. Biedný kostol to bol, existuje len kresbička o tom, aké tie artikulárne kostoly boli a aké ťažkosti tí ľudia museli mať, to je neuveriteľné. Tu žilo naozaj veľmi veľa Nemcov a vďaka tomu tento kostol sa stal aj takým priestorom, v ktorom bola najväčšia knižnica. Ešte to ukážem, aký priestor je tento. To je obrovské a tento portálový oltár je taká tiež charakteristika tohoto obdobia. No a tu vidíte priestory, ktoré boli pre knižnicu a
samozrejme pre ľudí. No, dneska je to ťažké, pretože, ako viete, nemecká spoločnosť po druhej svetovej vojne v rámci kolektívnej viny bola odsunutá a teda ostalo tu na veľmi málo ľudí a ten kostol je teraz, a mnohé tieto kostoly sú teraz vlastne prázdne. Čo je teda hrozné, smutné, ťažké. Aj udržiavať ich, aj starať sa o ne, takéto obrovské priestory je asi hrozne náročné, lebo ani finančne to nie je ľahké takéto priestory aj renovovať, aj vykúriť, osvetliť. Všetko to, čo súvisí teda s existenciou. Toto je kostol, ktorý stojí v Košiciach, zase v uličnej zástavbe, dvojvežový kostol a čo je zaujímavé, to hneď uvidíme na pôdorysoch týchto kostolov. Oni sú veľmi zaujímavo komponované, tieto kostoly. Tu na to vidíme. Toto je Levočský kostol, ktorý má takýto štvorcový, teda pôdorys gréckeho kríža. Toto sa stalo charakteristikou evangelických kostolov, tento pôdorys gréckeho kríža. Toto je kostol, ktorý je v tých Košiciach, ktorý teda má tu na vpredu tieto dve veže a takýto oválny, krásny priestor vo vnútri. Teraz čo? Čo som zase spravila zlého? Aha, no ďakujem. Ďakujem. Toto je Košický, toto je v Banskej Štiavnici, ktorý je tiež veľmi pozoruhodný, a toto je Spišská Nová Ves. Takže ako vidíte, znova ten princíp toho krížeň, teda gréckeho kríža, sa aj pri týchto murovaných kostoloch usilovali zachovať, čo je tým pádom priestor, ktorý vytvára spoločenstvo, ktorý nie je do veľkého, proste nie je potrebné aj akusticky ho nejakým spôsobom upravovať, lebo je to vlastne veľmi, veľmi taký naozaj, nepovedala by som komorný, ale taký uzavretý priestor. No a toto je 19. storočie, kedy už stoja tolerančné kostoly rad radom všetky. Toto je zhodou okolností v Hlbokom, v ktorom pôsobil Jozef Miloslav Hurban a jeho socha tuná, a kostoly, ktoré bolo možné zveľadiť tým, že sa im pristavala väža, alebo predstavala väža, alebo nadstavala väža. Rôzne spôsoby sa vymýšľali, ako vytvoriť, aby z toho, čo tak vyzeralo len ako také väčšie humno, aby z toho bol kostol. Lebo aj tie artikulárne vyzerali vlastne akoby také len hospodárske stavy zvonku. Naozaj. No a takto postupne sa tieto kostoly zveľaďovali. Toto je Rača. Tu na tej Rači to úplne kričí, ako to vidno, lebo zase je to postavené na mieste, ktoré sa už nedá nejako schosnovať, pretože tam už začína svah. Tak vlastne ani si nemohli poradiť inakšie, len takto, že vlastne vytvorili tieto oporné piliere a na tie oporné piliere postavili túto
túto väžu, lebo na múri toho kostola to postaviť nebolo možné. Tých technických problémov pritom bolo naozaj veľmi mnoho a veľmi veľa, ale tí naši rady dali, všetky ťažkosti zvládli a všetky ťažkosti takto úspešne doviedli do úspešných koncov naozaj. Toto je taký experiment. Kežmarčania neboli veľmi spokojní s tým svojim dreveným kostolom, lebo im tam fúkalo a bola im zima a keďže žijú pod Tatrami a keďže tie zimy sú tam ostré, kruté, tak chceli postaviť nový kostol a išli do Viedne za veľmi významným architektom Theophilom Hansenom a poprosili ho, ktorý bol vlastne protestant Dán a staval mnoho vecí. A ten, lenže ani oni nemali, neviem ako, peniažky. Theophil Hansen mal hotový projekt, ktorý bol nachystaný do Orientu. A Theophil Hansen im povedal, že ak tento kostol zrealizujú tak, ako je naprojektovaný, tak im projekt dá zadarmo. Už tak postavili takýto kostol, lebo vlastne bolo to pomerne výhodné. No. A tento kostol je v tom zvláštny, že má niektoré také orientálne prvky, lebo on to plánoval naozaj postaviť v Oriente. Možno viete, že dneska je v tom kostole aj hrob Katokliho, bojovníka za vieru. A je to také zvláštne, tá hrobka je taká pristavaná a taká, zvláštna. Ešte jeden kostol, toto je kostol v Prietrži, ktorý je tiež vo veľkom svahu, pretože mnohé artikulárne, na mieste artikulárneho kostola, mnohé kostoly dostali také miesto, ktoré bolo až nerealizovateľné. No a toto bol jeden z nich. Toto sme už v 20. storočí v Dolnom Kubíne. Pravda, že bol pôvodne odobratý kostol, ktorý tam mali na námestí. Potom si postavili druhý kostol a ten im vyhorel a keď sa zmohli, tak poprosili takého Slováka, ktorý žil v Budapešti, Blažeja Bulu, a ten im postavil tento kostol, ktorý je v tom zaujímavý, lebo naozaj už ideme technicky ďalej. Ten kostol má takýto ľahučký interiér, pretože on použil oceľové stojky, oceľové stĺpy a tie nesú tieto klenby. To poprvýkrát sa vlastne takéto niečo udialo v sakrálnej architektúre, že bolo možné vlastne tú novú techniku a tie nové nápady priniesť aj do takéhoto sakrálneho priestoru. A kostol im potom po čase vymaľoval Ján Hála, pretože veľmi si prijali mať tú ornamentiku, ktorá ornamentika vlastne aj v tých našich stredovekých kostoloch, aj v tých drevených kostoloch vlastne pokrývala stropy a zväčša tam boli namaľované kvety, ktoré predstavovali vlastne rajskú záhradu. No a tento kvetinový motív sa vlastne opakuje skoro všade a teda tu ho máme vlastne tiež. A potom prichádzame už naozaj do toho 20. storočia. Toto je Michal Milan Harminc v Žiline, ktorý postavil
veľmi racionálne premyslený kostol, kde je možné zväčšiť vnútorný priestor tým, že sa otvorí bariéra a zborová sieň sa pričlení k tomu sakrálnemu priestoru. Jeho kostoly majú zväčša takto asymetricky postavenú väžu. To máme aj v Bratislave, ten nový kostol takto, ako je aj tento v tej Žiline. Je to také zaujímavé. On mal takú zvláštnu tvorbu, tento Michal Milan Harminc, ktorý bol pôvodne z Juhoslávie, z Kupína a na Slovensku sa vlastne usadil a etabloval a tu nastaval kostoly pre všetky cirkvy. No a toto je pozoruhodný kostol, ktorý je postavený v Trnave a jeho autorom je Jozef Marek z Brna. A tento Jozef Marek bol inšpirovaný alebo oslovený vlastne aj severskou architektúrou, ale aj našimi kňazmi, ktorí boli na cestách po svete. A on vytvoril priestor, taký otvorený kruhový, polkruhový priestor, kde vlastne už nie sú ľudia za sebou, ale vytvárajú také spoločenstvo. Je postavený, žiaľ, na takom nie veľmi šťastnom mieste v priekope, za hradobnej priekope. Takže tá statika mu robí problémy, ale je zaujímavý a je naozaj veľmi, veľmi, a ten interiér je tiež veľmi zaujímavý. No a tuto mám ešte dva najmenšie kostoly, ktoré postavil architekt Emil Beluš v čase, keď už mal zakázané projektovať, pretože vysvetlo, že on je buržoázny živel a že nesmie vôbec projektovať vôbec, a u nás na škole ho zbavili miesta profesorského a mohol robiť len vo výskume ako trest. Keď po druhej svetovej vojne sa vracali Slováci z juhu, keď mať volala, aby prišli domov, tak prichádzali Slováci z Maďarska alebo aj z Rumúnska a mali právo usadiť sa tu s tým, že sa im postaví 16 kostolov, lebo 16 kostolov zanechali v tej Juhoslávii a Maďarsku a proste všade radradom, Békéscsabe, proste radradom, až na to, že my sme už žili v socializme a že vlastne z týchto 16 kostolov sa postavili iba tieto dva. No, tak tento jeden je v Senci a ešte jeden je, to už sme inde. A ešte jeden je postavený v Nových Sadoch. A teraz prichádzame k tomu, čo by som chcela tak poznamenať, že nové kostoly, ktoré vznikajú, toto je kostol vo Svite. Nové kostoly, ktoré vznikajú v súčasnosti, vlastne riešia celý interiér architektonický. Len architekt sa toho zúčastňuje. A tak máme vlastne to priečelie tak, že vlastne miesto oltára je len samotný kríž. A takýchto príkladov máme veľa. Toto je, ako poznáte dobre, to je Petržalka. Zase len kríž, nič viac. Toto sú Dudince, to je architekt Liščiak. Zase len kríž.
toto je Nitra. Tiež poznáte. Toto je Matúškovo. No a takto by sme mohli ísť radom. Takýchto príkladov by som mohla doniesť ešte veľmi veľa. Ale chcela by som povedať, že výtvarné umenie malo vždycky svoj zmysel a svoje poslanie. Už v týchto časoch, keď vlastne národ bol analfabetický, keď nevedeli čítať, tak mali po stenách túto Bibliu Pauperum a mohli sa zapozerať a mohli si všeličo uvedomiť. A od týchto čias, ako bola táto gotická maľba, jednoduchá maľba, ako by som povedala, taký komiks, v podstate len kreslili, títo umelci kreslili len tie príbehy. A dokonca tieto obrázky sú z Ochtinej, ktorá je v Gemeri. No. Už sa toho ani nedotknem radšej. Kľudne môžete. Ďakujem. V Ochtinej sa vytvorilo také maliarské centrum. Povedala by som maliarská huta. A tam odtiaľto vychádzali umelci, ktorí išli, ja neviem, do Kraskova, Kyjatíc a do Roštára, do rôznych týchto blízkych kostolov, kde podľa týchto predlôh vedeli, čo majú nakresliť. To boli naozaj kresby, ktoré potom ich tovariši vyfarbili. A malo to naozaj ten veľmi dobrý naučný význam. Bolo to veľmi potrebné. Len potom sa doba menila a s reformáciou prišli aj nové spôsoby, ako sa venovať tomu výtvarnému umeniu. Výtvarníci sami študovali, sami rozmýšľali a v tom svojom diele chceli zvestovať oveľa viacej ako len ten jednoduchý príbeh. Toto je Rembrandt, obraz, ktorý namaľoval, a mohla by som ich takých urobiť viacej, márnotratný návrat marnotratného syna. To asi všetci poznáte. No a na tom obraze vám chcem ukázať, na čo všetko ten Rembrandt prišiel. Okrem toho, že teda je tu takýto veľmi láskavý otec, ktorý tohoto nezdarného syna víta. A tento nezdarný syn je holohlavý, ostrihaný, podľa všetkého trestanec, podľa všetkého žobrák na takej úrovni, že vlastne ani deravý groš by mu nikto nedal. Má holé nohy, pretože tie topánky alebo tie sandály sa mu už roztrieskali, už nemá ani to. Ale zachoval si dýku ako jediný znak toho, že pochádza z veľmi parádneho rodu a že on nie je hocikto. Toto napriek všetkej biede, veľmi to nevidno, ja to tu najlepšie mám, napriek všetkej biede túto príslušnosť k tomu domu si zachoval. No a jeho otec, ten mu prepáči všetko. Má tu na pevnú chlapskú ruku. Dobre, poď. A tuto má druhú ženskú ruku a tá ho hladká. Táto by mohla vyčítať, ale táto nie.
Toto je jemná ruka, naozaj poď, ty môj milovaný syn, aj keď si taký nezdarný. To je príbeh. Na tom obraze je všetko. Tu nám máte jeho brata, ktorý sa na otca podobá neuveriteľne, ešte aj oblečenie majú rovnaké a díva sa so závisťou, ako je toto vlastne možné, ako môže ten otec zobrať takéhoto niktoša. No proste to je obraz plný rozprávania. A takíto sú aj títo dvaja, síce nezúčastnení, ale pozerajú, čo to vlastne bude. Ako to je možné, že takéhoto špinavého, asi smradľavého, asi naozaj takého nikoho a on ho privíta. A keby ste videli do tváre ten žiaľ, ten smútok, tú kajúcnosť tohoto nezdarného syna, tak proste ten obraz stojí za to, aby sa pred ním človek zastavil a aby pochopil, aké dôležité je vlastne výtvarné umenie. Naozaj. To sa pri niektorých autoroch dá objaviť. No a toto my máme v našom kostole. Tento obraz vám chcem ukázať preto, lebo jeho autorom je Adam Friedrich Oeser, rodák z Bratislavy, ktorý utiekol pred prenasledovaním odtiaľto, pretože hrozilo mu všetko možné zlé, proste protireformácia. No. A on utiekol do Drážďan a v Drážďanoch sa stal veľmi významným maliarom. A keď sa dozvedel roku 1774, že zbor ide stavať kostol, tak sa ponúkol, že on namaluje obraz doň. A on namaluje taký obraz, ako by sám chcel. Možno sa mi to podarí ukázať, čo na tom obraze je. Lebo máme ho v Bratislave tak zle zreštaurovaný, že ho takmer nevidno. Ale také toto je a také toto bolo pôvodne. Tu je ten obraz jasný. Učeníci z Emaus stretajú tohoto neznámeho človeka, ktorého vôbec nie sú v stave identifikovať. Je neznámy a je v tom protisvetle, takže ani ho veľmi nie je možné vidieť. A tento rozpráva, čo všetko sa v tom Jeruzaleme stalo a oni plní strachu utekajú, čo to bude a chcú sa zachrániť a chcú prežiť. No a Pána Ježiša nepoznajú, ale tento druhý zrazu zisťuje, že jejha, veď to je zvláštne, on láme ten chlieb, veď to je gesto, ktoré my poznáme, to je niečo neuveriteľné. A tak sa chytá vlastne, tak ho to zoberie a neveriacky sa díva, že vlastne to je on. No a tu máte dvoch ľudí. Jeden, ktorý vlastne je neinformovaný, ktorý je vlastne taký, rozpráva len príbehy, aj hlavu má sklonenú, ani sa poriadne na ňo nepozrie. A tento tu má oči do Korán a žasne a teší sa a je to také veľké prekvapenie. No a tento Oeser ho dal vlastne tomuto kostolu preto, že vlastne aj ten kostol znamenal
takéto prebudenie, takéto veľké prekvapenie, že dostali evanjelici právo postaviť si kostol a že teda už tá budúcnosť asi bude iná, ako to bolo doteraz. Takže výtvarné umenie má svoje veľké poslanie a ja si myslím, že ho treba rešpektovať a treba všetko možné urobiť. No a toto je ešte taká poznámka. My máme nádherné kostoly. Najmä v tom Gemeri máme kostoly, ktoré sú plné aj umenia, aj vlastne histórie, hoci sú teda maličké kostolíky. Toto je Ochtina znova, lebo Ochtina mi je taká nejaká blízka, by som povedala. No a to, na čom mi tak veľmi záleží, v Gemeri sa vytvára tá gotická cesta, alebo tam sa začína gotická cesta, ktorá potom ide na sever, to viete iste dobre. No a napriek všetkému, že teda mali by byť tie kostoly v plnej paráde, no tak nie sú vždy. Ja mám mnoho obrázkov, ktoré by som vám mohla ukázať, ako to vlastne v tých našich kostoloch vyzerá. My máme takéto krásne, renesančné, vyrezávané kazateľnice a takéto vyrezávané, krásne oltáre. A potom neraz ich zakryjeme takýmito čím? Veď tie naše kostolníčky alebo presbyterky by mohli vedieť, že tam tie hlavy treba, že to nie je možné skryť, že to je absurdum, že treba si uctiť prácu tých minulých. No a poviem ešte, tieto prikrývadlá, alebo teda rúcha, mali ten význam, že to drevo kazateľnice alebo oltára prekryli textilom preto, lebo sa tam položili drahé, vzácne, v koži viazané a zlatom zdobené knihy, aby sa neobdreli, aby to drevo sa nezadrelo do toho krásneho obalu. Ale nie, aby to bolo takto prekryté. To malo len tú ochranu, ten zmysel ochrany tej knihy, nič viacej. No ale naše veľké umelkyne, vyšívačky vyšívajú nám takéto diela, ktoré to vlastne celé poničia. A je mi to hrozne ľúto. No toto je, no čo? Tu nám vidíte, čo všetko tam vlastne je a tu vidíte, čo z toho všetkého trčí. No a takéto máme a takáto je tá gotická cesta a najmä tie gotické kostoly veľmi mnohé takto dopadajú. Ale nie len. Máme aj mnohé, renesančné, klasicistické a neviem aké kostoly, kde tieto rúcha sú nadovšetko, ktoré prekrývajú všetko, čo vlastne je v tom kostole cenné a vzácne. No a tak by som vlastne na vás takto mala apelovať, že usilujte sa vyškoliť tých svojich blízkych, aby rešpektovali aj prácu týchto starých majstrov, týchto, ktorí sa už nemôžu brániť, ale ktorí robili všetko preto, aby to bolo nádherné, lebo naozaj v minulosti sa nestávalo kvôli sláve svojej a kvôli podpisu a kvôli veľkému renomé, ale naozaj
Soli Deo Gloria, len na slávu Božiu, nič. Nikto nevie, kto to je autor, nikto netuší. No a dneska sa k nich chováme takto macožsky, čo mi je teda nesmierne ľúto. No a tak. No a toto sme už na samom konci. Toto je náš kostol, ten veľký bratislavský, lebo hneď k nemu, tak ako sa to v evanjelických kostoloch patrí, pri evanjelickom kostole je vždycky hneď škola. A toto je líceum, ktoré vychovalo strašne veľa múdrych ľudí a našu tú inteligenciu, ktorá posunula náš svet dopredu. A dneska je už, chvála Bohu, aj zrenovované, už je to lepšie. Tuto je druhá škola, ktorá potom vznikla neskôr, ale táto dvojica, škola a kostol, to je také charakteristické pre evanjelikov. No a keďže sme v škole, tak si myslím, že vašou úlohou je školiť tých, kam kdekoľvek prídete, aby rešpektovali aj prácu alebo zásluhy alebo umenie tých, ktorí nás už predišli. Lebo keď si predstavíte, že vlastne, ak by som to mala zosumírovať, tak vlastne naše kostoly sa stavali v takých hektických dobách. Najskôr sa stavali tie malé, drobné, gotické. Potom prišla pauza, potom nasledovalo veľké prenasledovanie a bolo dovolenie postaviť artikulárne kostoly. Postavilo sa ich pár, ale veľmi za krátky čas. A zase prišlo prenasledovanie. A prišla úplne iná doba a bolo možné postaviť tolerančné kostoly. A zase nie veľa, len istý počet a zase za krátky čas. Až záverečné storočia dovolili, alebo storočie dovolilo, že sa tie kostoly mohli už stavať slobodne. Tak, toto som chcela, aby ste vedeli. Ďakujem pekne.